Dá sa vôbec naučiť lyžovať aj po 40-ke? Sympatická herečka Zuzana Norisová síce zatiaľ nezačala, ale má to v pláne. Za to na sánkach okolo domu ju určite stretnúť môžete. Napriek tomu, že sa táto sympatická herečka narodila v januári, zimu nemá rada. Respektíve, iba tak okrajovo. Pre mňa je ideálna zima, keď je sneh, samozrejme. Odkedy sme na domčeku našom, tak ja ani nepotrebujem nikam chodiť, lebo mám pocit, že som na nejakej chate stále. Vlastne, keď je veľa snehu, tak sa tam aj sánkujeme, stavíme snehuliak a všetko. Dom pri lese si postavili iba nedávno spoločne s partnerom, tiež hercom Ondrejom Kovaľom. Mňa ale zaujímalo, či herečka známa aj zo seriálu Prázdniny napríklad lyžuje. Ja nelyžujem. Zatiaľ neviem, či začnem. A tak mám rada ísť teraz do nejakého wellnessu a nejaké prechádzky a už sa priznám, že potom už vo februári buď chcem ísť niekam do tepla, alebo už sa teším na jar. Takže januárova Zuzka sklamala. Minimálne pokiaľ ide o zimné športy. Lyže si prečo ešte nechytila do ruk? Neviem, mňa ani lyžiarsky som nemala. Neviem vôbec prečo. Keď som bola dieťa, tak nemala som lyže, proste neviem vôbec prečo, aj ma to mrzí. A potom už som sa bála nejakého úrazu, neviem, možno bežky, možno také niečo, také dôchodcovskejšie. Erika Barkolová, televízia JOJ.